Keby sa NATO, Severoatlantická aliancia, nerozširovala smerom na východ, svet, aj ten náš, aj ten ukrajinský, by bol oveľa pokojnejší. Tak si to teraz skúsme predstaviť, že ako by to asi vyzeralo v tomto medzipriestore, ktorý vždy proste v 20. storočí bol veľmi citlivý, vždy bol fragmentovaný, vždy bol ako si náchylný na nestability a na vzájomné konflikty. Tak proste nad takýmito vecami sa treba zamýšľať. To je jeden rozmer toho celá. Ten druhý rozmer je samozrejme ten, že či by tu naďalej nebolo obrovské pokušenie sa znova do toho priestoru vrátiť, tak ako sa o to teraz v rámci revizionizmu, niektorí hovoria až revanšizmu, usiluje Ruská federácia. Ja s tým úplne súhlasím a spomeniem rok 2008, kedy boli v lete v auguste olympijské hry a práve 8.8. bola vojenská intervencia Ruska do Gruzínska. Zdôvodnená bola ochranou Južného Osecka, teda územia separatistického, ktoré celý svet naďalej považuje za integrálnu súčasť Gruzínska. Vtedy aj u nás boli diskusie, že bláznivý gruzínsky prezident Michal Saakašvili, ja neviem, vyprovokoval, spôsobil. Nechcem to teraz do detailov rozoberať, aj keď som tam bol viackrát a mám na to pomerne jednoznačný názor, ale každopádne to bola vojenská intervencia do susedného štátu, ktorá však nasledovala po tom, čo Gruzínsko, ktoré žiadalo o prístupové rokovania do NATO, bolo de facto NATO vtedy na bukureštskom samite odmietnuté. Čiže vlastne Rusko bolo týmto len povzbudené. A ešte jednu vec poviem, že krajiny ako Poľsko alebo pobaltské krajiny, ktoré sa veľmi jednoznačne obávajú tých ruských veľmocenských ambícií, vedia, prečo to robia. A mali by sme viac možno aj počúvať a komunikovať aj na Slovensku tieto hlasy. Z tvojho pohľadu je to rozšírenie zóny bezpečnosti a stability a nie naopak, ako tento mýtus hovorí? Keby sme my ako krajiny Strednej Európy neboli súčasťou NATO, tak v nejakej forme by sme mohli mať podobný osud, ako majú krajiny, ktoré vznikli po rozpade bývalého Sovietskeho zväzu, kde v mnohých z nich nie je to len Gruzínsko, ktoré má takú tú vloženú ruskú nohu vo forme tých separatistických regiónov, ako je Abcházsko alebo Južné Osecko. Je to aj Moldavsko, na ktorého území leží nikým neuznaná separatistická republika Podnestersko, čo je vlastne sídlo istej časti vlastne ruskej armády. Momentálne ten vážny problém má Ukrajina, ktorá sa nemôže uchádzať o členstvo v NATO, samozrejme, keď má na svojom území vojska Ruskej federácie, či už na Kryme, ktorý je nezákonne anektovaný, alebo na východe Ukrajiny, čo je jednoznačný fakt. A tieto všetky veci hovoria o tom, že vlastne Rusko systematicky, dnešné Rusko putinovské, robí tú politiku, aby znemožnilo tým krajinám, ktoré ešte nie sú, sa uchádzať o členstvo v NATO. Vyplýva z toho, že riešením pre Ukrajinu by bolo, keby sa aj ona stala členom NATO? Keby napríklad Ukrajina tú svoju takú veľmi vlážnu kandidatúru v roku 2008 podporila teda nie len silnou ľudovou podporou, silnou podporou verejnosti, ale hlavne veľmi konkrétnymi krokmi na strane reforiem bezpečnostného systému, na strane reforiem politického, ale aj ekonomického systému, tak by v tejto chvíli už, predpokladám, mohla 4, 5, 6 rokov byť plnoprávnym členom aliancie a som 100% presvedčený, že by bola v podstatne lepšej kondícii vnútorne, ale hlavne by bola pokrytá známym to článkom 5 a nečelila by dnes anexii časti územia, respektíve agresii na inej časti územia. To rozšírenie na to prebehlo a teda čo ďalej? Má sa na to rozširovať do nekonečna? No, krajiny ako napríklad Ukrajina určite nie v najbližších 5 rokoch, ale nakoniec aj to Gruzínsko, o ktorom sme hovorili, respektíve krajiny, ktoré sú v akomsi kandidátskom režime na západnom Balkáne, a teraz nemyslím na Čiernu Horu, tá bola pozvaná a tá sa zrejme skoro neskôr stane členskou krajinou a našim spojencom. To sú krajiny ako je Macedónsko alebo Bosna a Hercegovina. Proste je tu ešte tento priestor, ale je jasné, že nikto nikoho nikam nikdy nebude ťahať na silu. Je veľmi dôležitým predpokladom je práve tá vlastná podpora na jednej strane elít, na druhej strane verejnosti. A teda istý priestor tu je, ale sú potom už pravdepodobne krajiny, ktoré síce môžeme označiť ako európske krajiny, ale kde už moja fantázia nestačí na tom, aby som si predstavil, že ja neviem, v najbližšej dekáde alebo najbližšej generácii uvidíme
krajinu, ako je napríklad Bielorusko, ako členskú krajinu aliancie, ako spojenca. Andrej? Som skeptický, aj keď by som bol rád, keby tie krajiny mali slobodnú vlastnú možnosť, ktoré sú na východ a na juhovýchod od nás, teda tie krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, o ktorých najmä hovoríme. Ale dúfam a verím, že krajiny na juh, teda na Balkáne, krajiny, ktoré vznikli po rozpade bývalej Jugoslávie, ktoré už sú na tej ceste, tak sa aj stanú tými členmi NATO a nič už reálne tomu nebude brániť. Nebudeme svedkami nejakých podobných udalostí, aké sa udiali v Gruzínsku alebo v iných krajinách na Ukrajine. Čiže som skeptický, čo sa týka východu alebo východu od nás a som teda realistický, že čo sa týka Balkánu. Posledná otázka a odpovedzte teraz už iba jednou vetou, že mohlo by byť súčasťou NATO aj Rusko? Nie to Rusko, ktoré poznáme dnes. Určite nie. To je jeden ako si základný, ospravedlňujem sa, že to je dlhšia veta, ale jeden z základných princípov je, že to sú krajiny, ktoré sú vnútorne demokratické a ktoré samozrejme nie sú v konflikte so svojimi susedmi. Andrej? Bol by som veľmi rád, keby raz Rusko bolo krajinou, ktorá je členskou krajinou NATO a je s nami v jednom bloku, ale iné Rusko, ako je to dnešné, teda Rusko s inou vládou, ako má dnes.